Čauko, čauko, ja som Freddy a ja vás zrejme ďalšieho videjka. Dneska sme späť. Dneska hráme hru Mafia 2. Určite ju asi každý z vás poznáte. Je to dobrá hra. My ideme hrať však voľnú jízdu. Takže sa budeme voľnú jízdu a vrátime sa do zimného dňa. Yo, popo, man, bitch. OK, takže hráme. Výborne, sme v nejakom domčeku. Mám tu veľmi málo FPS. 13. Tak mali by mohla kde ísť. Si dáme nejaký obliečik. Dám tento, mi ten vyberá dobre. Oh. Tak ideme. Pokračovať. Čau. No hej, vlastne v tejto voľnej jízde môžete brať takto ľudí, aby chodili s vami. Čaute. Ja musím ísť tam. Ešte nižšie, prepáčte. No a dnes ide ochutnávka po dlhej dobe. Ochutnávka. Čakajte ma, ešte ja musím prejsť. Ja idem. Čakaj, ešte ja mám prednosť. Vlastne mám garáž na tej strane. Oh shit. Takže máme po nejaké autíčko. Je trup. Takže v garáži máme auta také. My si zoberieme samozrejme najrýchlejšie. Výborne. Oh, mám veľmi málo FPS, mám malú. Kamož, dávaj pozor, že sa švíka. No a do komentárov napíšte, či ste sa už zakedy pošmykli na lade túto zimu samozrejme. Oh, to je nejaké veľmi rýchle auto, dám trošku spomalovač, lebo ideme do kopca. Môže sa šmíkať. Nechcem reťaze dávať. OK, tu budeme trošku pridať. No teraz trošku spomalí, povaj. A už to ide do šmiku, a už to je v prdeli. No, trošku zrýchlime, zakrotiť žiadne auto nejde. Nie, už to je v šmiku. No, už to je. Nie, už to je. Čo som vravel? Tá puklica odletela. No. Pomoc, stop. Však to nemôžem ísť. Dobrý deň, na chvíľku si požičam autíčko. Nic jsem ti neudělala. Ale však ja viem, že ja sem požičam auto. Pomoc! Ďakujem. Moje auto skončilo, alebo... Oh. To nič, ešte to stále ide. Pokračujeme. Dvere otvorené. Však takto chodím. Ne, toto auto nesmie dostať do šmiku. Lebo to bude zlé. Ideme do našej vily, už som ju dávnejšie nevidel. Oh. Samozrejme, my si dáme obchádzku. No. Dáme si takú menšiu obchádzečku, ktorá pôjde cez takú jednu budovu. Obkluk. Neviem, ak to vám líst. Proste musíme ísť tie dvere. Oh. Idú po nás policajti. Máme šancu ujsť, poď. Poď, sa tam zasekli. Pronásledujeme pachatele nehody. Ale aký pachateľ nechodí, však ja som nič neurobil. To auto, po ňom poďte, dobre, už nás nevadá. Jako už, tu je naša chata, ale my musíme ešte dať jedno kolečko, moje drifterské skúsenosti sa zime a dobre. Ty kokos, nejako rýchlejšie choď. Stíhame ho, nestíhame. Ako budeme brzdiť.
dáme drift. Výborne, trošku sme ušli, ale nie je to také hrozné. OK, tak. No a chodník je... No tam bol, ale... Výborne, nejaké autíčko si zoberieme. Môžeme pokračovať v ceste. Výborne. Čaute, však čo sa tak pozeráte, však ja nastupujem do môjho auta. Tu máme, výborne. Ani nestojte v strede cesty. Nie, ja som vám nechcel zraziť, ale nejako sa mi vyšvyklo riadenie. A ideme do vily, a už sa mi do policajti. Ten stĺp som nevidel, pani policajti. Vidíte? Berlíny. OK, tak nejaká tá hra mi húči veľmi. No, už to je lepšie. Tak ideme teda do našej chatrči. To je až ďalej. Prepáčte, ale som bol na šmiku a... Ako to, že auto je hľadané auto? Prečo? Vidíte, moja brana vydrží všetko. Musím to veľa... Snáď si to nikto nevšimne. Ty kokos, Židu, bež. Bež rýchlo. Tak toto je môj domov, to je moja vila. Sa vždycky chodím obliecť do tohto. Vždycky si dám moje domáce. A idem do lesa pozrieť na rybičky. Že ako plávajú v akvárku. Akože to je celkom dosť veľký dom. Nikto zatelefonovať nechce sa mi. Idem sa najesť, čo mňam, tak si dáme si steak. Či steak, preboha, sandwich. No a tu plávali moje rybky. Len keď som čistil akvárko, tak som ich nechtiac vyhodil a splachol v záchode. No... Teraz vám ukážem to najlepšie z tohto domu. Alebo z tejto mojej vily. Tento super výhľad. A tu by som ukončil túto epizódu. Ak sa vám toto video páčilo, hoďte like. Ak nie, tak nie. Odoberajte ma. Čaute.